Niečo prednešie. Mária Rázusová Martáková, kto by vojnu chcel? Sa spýtajte. O, spýtajte sa materi, či túžia za vojnou, keď deti uspávajú. Či túžia zas blúdiť od dverí do dverí s batôžkom perín k tým, čo strechy dajú. Otcov sa spýtajte. Tých otcov skúpej reči, čo s tajnou pýchou rast synov sledujú. Či sa im chce domu hrôz a nebezpečí rozbíjať svet, čo sami budujú. Deti sa spýtajte. Ich učí ako studne, nuž kto si trúfa zavadiť ich pohromou? Kto túži zbaviť ich matiek ruky vľúdnej, priniesť im hlad a strach, dať trosky za domov? Milencov dášte sa, oni sú solou zeme a vlastná sila ich naplňa úžasom. Bojovať? Áno. Ale za mier chceme, za dom so záhradou, s oblohou belasou. Zvierat sa spýtajte, smutných radov koní, čo v palbe zúrivej šli krotko po svoj diel. Vtákov sa spýtajte, spálených jabloní, mostov sa spýtajte, kto by z nich vojnu chcel? Zeme sa spýtajte, zbytého jej tela, rozritých chotárov, vypálených miest. O, ty sa spýtajte, či by vojnu chcela, či chce piť našu krv, naše telá jesť. A všetci skriknú nie, a všetko zvolá mier. Svet túži skvitnúť už radosnou obnovou, lebo to požiar zapálim a dodávam a udržuje ho, nech v ohni zhorí. Mier musí vyhrať. Boj na slávu. Na slávu našich domov. Ďakujem. Prosím vás, teraz by som poprosil všetky, čo ste tu účastnení, aby sme si spoločne zakričali. Chceme mier! Chceme mier! Chcem, veci, ktoré sa dejú, čiže veci konkrétne, krátke a jasné. Takže poprosím, túto dámu na nás. Zdravím vás, Liptáci! Zdravíme! Zdravím Liptovský Mikuláš, rodisko nášho veľkého Janka Kráľa! Áno, som veriaci nášho pána Ježiša Krista. Nie som rímsky katolík, ako väčšina vás Mikulášťanov verím tomu, že evanjelikov, tak ako štúrovci v roku 1848, v revolučnom roku, preslávili Liptovský Mikuláš. No, chcel by som na obhajobu, tak ako obhajoval vlastne našich ruských bratov, aj Ľudovít Štúr, na obhajobu Ruskej federácie, ohľadom vyprovokovaného vojenského aktu stavu a preventívnej obrany, kde približne pred rokom samotná námestnička ministra zahraničných vecí Spojených štátov Viktória Nulandová, keď písala v kongrese na Bibliu, pravdepodobne veriaca tak povedala pravdu, áno, budem parafrázovať, Spojené štáty mali a ešte majú biologické laboratória na výrobu biologických vojenských zbraní. Takisto, ako posledne priznali európski politici, že 8 rokov vyzbrojovali a chystali Ukrajinu
na boj proti Ruskej federácii. Podľa samotných amerických politických aktivistov preventívna obrana je v súlade s chartou a s predpismi OSN. Takže len toľko pre tých našich vojenských štváčov, ktorí sú vťahaní, nechcem povedať za čo, alebo sú doslova retardovaní, alebo čo im je naozaj vtiahnu tento národ do zničujúcej jadrovej vojny. Ľudia, nedajme sa, bojujme za pravdu, bojujme za našich potomkov a takisto za mozole a krv našich predkov. Výborný prejav. V podstate všetci sa na to myslím zhodneme v tých základoch. Samozrejme, že sa budú robiť pochody, už sa aj v Martine chystajú proti nám, čiže tí zlajočkári sú robiť podobné akcie. No, ja verím, že nás je ďaleko viac, lebo ľudí so zdravým rozumom na Slovensku viac ako tí druhí. Lebo prišli tam v Martine s transparentom, že viac braní na Ukrajinu, čiže s takými heslami. Bol tam aj taký konflikt, čiže to vám hovorí na odezvu toho, že pokiaľ zapálime ten ohník, tak vyvolá to aj určitý konflikt, lebo sme skutočne rozdelení spoločnosť na dva tábory. Tých, čo sú pod vplyvom tých mainstreamových médií a tých, ktorí si informácie vytvárame sami na základe poznania, na základe vlastných úvah. A to sme my. Takže toto, čo sa deje, bude mať veľkú odozvu, lebo v podstate Západ to nevzdá, lebo tam im ide o všetko, existenciu. Ale Rusi to nevzdajú tiež, lebo je to jadrová veľmoc. Rozumiete tomu? Jadrová veľmoc nemôže prehrať vojnu. Oni chcú Západ, to Rusko zničiť. Samozrejme, my budeme obeťou prvou, ale to vám hovorím na margo toho, že aby sme chápali tú situáciu a vedeli sa vlastne orientovať v tom svete, ktorý tu teraz prežívame, v tom hektickom svete, ktorý teraz je. Dobrý deň, Mikuláš, alebo Liptáci. Mám tu rodinu, mám tu brata. Ako dieťa som chodila do Jasnej lyžovať. Včera som v Dolnom Kubíne stretla človeka a povedal mi, pripomente Liptákom, že majú Martina Rázusa, ktorý požehnával chlapcov, ktorí išli do prvej svetovej vojny a plakal. A pýtali sa ho, prečo. Povedal mi, lebo viem, že ich už neuvidím. V prvej svetovej vojne 10 miliónov vojakov a 7 miliónov civilov. V druhej svetovej 30 miliónov vojakov a skoro 30 miliónov civilov. V týchto vojnách tie chyby amerického letectva Slovákov stáli, alebo Československo stála zbombardovaná Praha, Plzeň, Nitra. Za týchto čas chyby amerického letectva stáli životy detí a ľudí v Afganistane, v nemocniciach, v školách, v Sýrii. Toto sú chyby, ktoré sa nesmú stať. Prečo sme tu dnes? Pretože aj vy tu hore na kopci máte 1400 vojakov rôznych národností, rôzneho veku. A viete, čo sa stalo dnes? V Národnej rade poslanci odsúhlasili, že Rusko je vyhlásené za teroristický štát. Majte sa... Hamba! Takže u vás na kopci leží 1400 teroristov, ktorí za vás položili život, aby sme tu dnes mohli takto stať. To sú teroristi, ktorí prišli do cudzej zeme pomôcť chrániť. Neobhajujem nikoho. Ani jedna vojna nie je dobrá. Kto najviac na to doplatí? My. Neviem, či ste videli, ako sa zo mňa smiali, keď som na ukrajinskej ambasáde prosila ochrániť deti, ktoré sú v nemocniciach porodené na objednávanie.
strachu, zavreli ich v pivniciach, tie deti sa stratili. Ľudský život nemá hodnotu pre nich. Oni svoje deti už dávno majú zabezpečené, aby nemuseli narukovať. A naše čo? Prečo? Vojenský priemysel je najbohatší na svete. Aj s farmaceutickým. Hovoria, že víťazná vojna, ktorá vojna je víťazná? Ani jedna. Je víťazná pre tých 1400, čo sú tam hore? Alebo vo vašich obciach hroby neznámemu vojakovi? Aj on bol syn niekoho, brat niekoho, možno manžel, možno otec. Toto je vojna. Viete, čo sa stalo pred 10 rokmi? Do škôl poslali rodičia upozornenie, že si neprajú, aby deti boli vedené do Osvienčimu, lebo že majú z toho ťažké sny. A čo máme z toho dneska? Mladí, ktorí sa nám tu smejú, ktorí nechápu, čo je vojna. Milióny ľudí v koncentrákov. Na Liptove máte silnú komunitu, nazvite ich ako chcete. Rómovia, cigáni, spoluobčania, ak si myslíte, že vy nebudete na rade, zabúdate, že prvé vagóny do týchto koncentračných táborov boli plnení vašimi predkami takisto. Treba sa spojiť v tomto boji nezmyselnom. Treba zastaviť vývoz zbraní. Treba donútiť, aby si sadli za rokovací stôl. Takto pred rokom som poslala výzvu v slovenčine aj v ruštine všetkým slovanským prezidentom. Nikto sa neozval. Povedali mi, lebo že nebola napísaná v angličtine. Nemám dôvod. Som Slovenka a sme Slovania. Nebudem to dávať ani do nemčiny, ani do angličtiny. Každý jeden prezident terajších slovanských štátov vie po rusky. Tak ako aj mnohí z nás. A Slovan by sa mal spojiť a mal by prestať bojovať proti sebe. Podajte si všetci ruky, je úplne jedno, či držíte slovenské alebo ruské vlajky alebo akékoľvek. Ale problém je v tom, že tu nie sú tí, ktorým sme dali jesť pred rokom, ubytovali ich a mali by prvý kričať, že chcú mier. Kde sú? Kde sú? Áno, na lyžovačkách. Dobrý predvečer, moji milí. Ďakujem vám, že ste sa tu v takomto počte zúčastnili. Ja to teraz troška v tom príhovore zoštielím a približím vám také tri základné výzvy, ktoré nás sem priviedli. Prvé výzve bude, že sme sa sem postavili preto, že chceme mier. Druhou výzvou bude, a tá vyústi v to, že v jednote je sila. A tretia výzva bude, tu som vymyslel len teraz nedávno, my nie sme oni. A teraz vám postupne k tým jednotlivým výzvam niečo poviem a zároveň vás požiadam. Nebudem vás vyzývať, či sa pridáte, či sa nepridáte, ale ak uznáte za hodné, požiadam vás, keby ste sa prijali, keby ste sa pridali. Prvé výzve, prečo sa tu stretávame, je hrozba a ohrozenie mieru, ktorý nám tu nedopravil. Tak preto by som chcel, ak uznáte za vhodné a priznáte sa, ja začnem. My chceme mier! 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 Aby sme priatelia mohli pokračovať ďalej a tieto výzvy tu podávané naplňať. Čo myslíte, čo nám k tomu treba? Povedal som to už neraz a poviem to znova. Je potreba, aby sme sa spájali, je potreba, aby sme sa združovali, je potreba, aby sme si pomáhali, je potreba, aby sme si navzájom verili. A v rámci možnosti, keď sa budú situácie sťažovať, aby sme sa ako tak ochránili, lebo len jednota je sila. A ak sa pridáte, poprosím, jednota je sila!
Jednota je sila! Jednota je sila! Jednota je sila! Milani, no. Tože môže dalej. A teraz vás poprosím o pozornosť. Ja som už povedal pár slovami, že pokiaľ sa budeme vyjadrovať na adresu našich inštitúcií a podobne, aby sme sa vyjadrovali slušne, ja sa snažím ten bonton dodržať. A v čom bude tretia výzva? Tretia výzva ja vám predstavujem preto, lebo keď už budeme v tom pochode, tak nebude možnosť, aby som vám povedal konkrétnejšie, o čom je, a je ľahko pochopiteľná. My sme tu preto, lebo chceme mier. Oni, a kto sú tí oni? Od najvyšších vládnych miest, smerom dole vo svojich štruktúrach, oni nechcú mier. Oni nechcú o mieri ani len hovoriť. Oni nám mier nechcú dožičiť na naše prosby a výzvy. Preto hovorím, že my nie sme oni. A poprosím vás, ak sa pridáte, vydajte jasný odkaz. My nie sme oni! My nie sme oni! My nie sme oni! My nie sme oni! A teraz... My nie sme oni! Teraz vám chcem poďakovať za vás, za vašu podporu. A dovolte mi poďakovať aj za štafetu mieru, ktorá odštartovala z mesta Michalovce a nesie sa mestami Slovenskej republiky a bude sa niesť ďalej. A bude končiť 3.3. v Bratislave veľkým pochodom, dúfam, že veľký, ktorý má začať pred jednou ambasádou a má končiť pred ďalšou ambasádou. Podľa tohto, koľko už prešlo týchto stretnutí, tak si začínam dovoliť trúfnuť, povedať, že už môžeme povedať, že nás je viacej a mnoho a mnohí. A dúfam, že to bude ľudia moci otvárať a že sa budú pridávať. Tu nejde o nejakú to, že my by sme chceli neviem komu čo spraviť. Tu ide o to, aby sme sa združili, aby sme si pomáhali. A preto vám ešte raz veľmi pekne ďakujem za veľkú podporu. Aj nie mne. Ja tu nie som dôležitý. Vy ste tu dôležití. Vy ste tu nepostrádateľní, nenahraditeľní. Vďaka vám patrí Veľkánska. Za to, že ste prišli a že ste vyjadrili veľkú podporu tomuto stretnutiu. Ešte raz ďakujem. A nakoniec, nepolaviť, nezaspať, ale pokračovať, združovať sa, rozmýšľať, čo sa s nami deje, lebo keď to zaspíme a zadriememe, tak nás ani Boh nepreberie. Ďakujem za pozornosť. Vážení občania, určite ste všetci postreli, že ten nevojak modrou krvou a modrou kryškou nás nazval taký, ako sme my hlasenci, že my sme háveť, ten sa tá nás do vojny. Sa dá povedať, že on je vrah, lebo ťahá ľudí do vojny, aby tu umierali, zbytečne položili životy. Táto vláda musí padnúť, nesmí to byť do septembra, lebo do septembra tu chcú dotiahnuť americké vojska a vojska NATO a potom nám už nepomôže ozaj nikto. Preto verme Boha a Boh nám pomôže. No. Hrdý na to, že nás modroknižkár nazval mieroštváčmi. Hrdý na to, nie, my sme sa nazvali trošku ináč, ale nevadí, ale je to podobné. Čiže sme mieroštváči, tak jednoducho povedať, nie mieroštváči, ale štváči na mier, tak ako chcete. Je to výborné, že sa takto spájame. Ono, možno, že tieto pochody nebudú stačiť. Možno, že ich budeme musieť ešte replikovať, aby sme dali najavo, že tú silu len tak nezastavia. Takže ja by som vás vyzval, ešte kým sme tu a kým nás všetci počúvate, že možno, že sa stane, že to musíme robiť znova, znova to dať najavo. Ide ten tlak toho kolektívneho vedomia, ale kolektívne, na kolektívne nevedomie musí byť tak silné, že to zapne aj tých našich politikov, nepolitikov, ktorých tam máme. Žiaľ Bohu, sú takí, akí sú. Takže je to v našich rukách, či zmeníme osud, lebo je to skutočne na váškach. Ja vám poviem taký príbeh zo včerajšieho Kubína. Tam jeden pán vystúpil, dúfam, že vás to nebude nudiť, a vystúpil 80-ročný pán a hovorí taký svoj príbeh, že mal v noci sen. Počúvajte dobre.
a videl Hviezdoslava, ktorý prišiel na námestie. Na námestie. A mal v rukách krvavé sonety. Viete, čo to je? To bol jeho dielo o prvej svetovej vojne. Vyzeral to, povedal, že to musel prísť povedať tomu davu. Ten dav ostal z toho smutný, možno aj vy ostanete smutný, ale fakt je to hrozivé. A potom hovoril o tom, že mal sen, pokračoval v tom, že na námestí boli dvaja tajnovia bez ábela, ktorí sa bili. A z okna radnice vyšiel nejaký diabol spoza mláky, čiže vieme, kto je spoza mláky. Čiže je to určité varovanie, že skutočne k tomu sa skýluje. A ten pán nám to tam rozprával a ten dav ostal z toho, čiže skutočne tá situácia je hrozivá, ja vás nechcem strašiť. Ale my si to musíme uvedomiť, že ak to nezastavíme, tak to skončí zle. Takže toľko sa nám chcem povedať. Chceme mier! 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 Nech sa páči, ešte niekto tu náš domáci. Ale trupne. A nie agresívne. Vážení občania, ja som chcel iba toľko povedať, že Rusi sú nie naša hrozba. Naša hrozba potenciálna sú Američania. Američania všade vyvolávajú vojny. Na Slovensku. Hej? A hlavne vojny medzi Slovanmi. Hej? Lebo oni chcú Slovanov potlačiť. Slovanské národy. To si musíme uvedomiť. Naša hrozba sú nie Rusi, ale Američania. Ďaká, nech sa páči, ešte niekto, čo aktuálne chce povedať, nech sa páči. Kľudne, stručne, jasne, nech sa páči. Priatelia, je perfektné, koľko je nás tu veľa. Musíme sa spájať, aby sme ochránili našu krásnu vlast pred agresorom, tak vnútorným, ako aj vonkajším. Nepriateľ nespí. Ak sa pozrite na druhú stranu, vidíte jasnú provokáciu. Ukrajinská vlajka na zhromaždení za mier v ukrajinských farbách na svete na mestská organizácia. Tí ľudia nespia, tí ľudia nám nič nedarujú a tí ľudia nás budú chcieť zlikvidovať. Preto vydržme, spojme sa a vybojme si mier pre naše krásne Slovensko. Ďakujem. Ďakujem. Drahí Mikulášťania, zo srdca vám chcem poďakovať za vaše podpisy a poviem vám úprimne, ja som tých hárkov zobral malo, lebo som nepočítal, že toľko sa podpíšeš. Je to fantastické, vidím, že vaše srdce bije za Slovensko, že budete bojovať po každej stránke, aby sme sa zachránili, ja to poviem obrazne povedané, zachránili. A poviem vám prečo, lebo tu aj pán spomínal tá ukrajinská vlajka. Oni vlastne chcú, aby sme my išli, naši chlapci, naši muži, dedovia, aby išli bojovať na Ukrajinu a oni sú tu. My ich tu privítame s otvorenou náručou a oni imitujú to nakoniec perfektne. A pozrite si jeden záber na mojej sociálnej sieti, čo urobili Ukrajinci, ktorí vystúpili v Kisuckom Novom meste z vlaku. Nastúpili do taxíka, taxikárovi povedali, že chcú ísť do Poľska. Taxikár sa ich spýtal, že či majú deňky, peniaze. A viete, čo sa stalo? Oni mu priložili nožik ku krku a pekne ich zaviezol až do Poľska. A tam, keď oni niečo rozmýšľali, tak sa mu podarilo zutekať z toho auta. Pozrite si to na sociálnej sieti, aj na kanále YouTube, tam je rozhovor toho taxikára. Tak za to, aby sme im tu my otvorili náruč, a toto nás čaká, a ešte naše deti, vojaci, my ešte máme ísť bojovať proti Rusom. Rusi, ktorí nás ochránili, tuto, aj Liptovský Mikuláš bol, kto ich oslobodil, Mikuláš? No jedine Červená armáda a nakoniec budú deti učiť v škole, že ich oslobodili Američania. Budú ich učiť ešte, že môže Janko s Mirkom žiť, že môže Danka s Jankom žiť, vychovávať deti. Zmanipulujú úplne všetko, čo môžu. Pár vojenských štváčov chce dostať Slovensko do vojny. Mikulášťania, ešte raz srdečná vďaka za vaše podpisy a určite vám to možno
deti nezabudnú a deti budú na nás pyšné, budú hovoriť, že ďakujem ti, otec, ďakujem ti, dedo, že si vtedy niečo pre nás urobil. Lebo teraz ešte môžeme urobiť, ešte nie je neskoro. Keď už bude neskoro, keď už budú bomby vybuchovať, potom už môžeme plakať, potom už sa môžeme s prepáčením aj na petície vysrať. Pardon, ďakujem vám. Ďakujem. Vážení prítomní, neviem, či niekto z vás prežil druhú svetovú vojnu. Je niekto starší? Kto prežil druhú svetovú vojnu? Nech zvihne ruku. No, dobre. Ja som prežil. Mal som 7 rokov. Keď som v 38. narodení, môžete si to, aby ste... No, dobre, ja nemám s týmto skúsenosť. Ale vám jedno poviem. Vojnu by nemal žiaden podcenovať, žiaden človek, pretože ja viem, videl som ľudí, ktorých som musel mŕtvy prekračovať v Ondreji tam. Veď stála fronta 9 týždňov. 9 týždňov. A viete, za ten čas, ako chlapec si pamätám, ako keby to bolo dneska, nech mladí počujú, že to nie je hra, ako keby ste išli sa tuto baviť s deťmi. Keď som videl tých ľudí, ako stáli tam v rade, v škole, na ošetrenia, vynášali mŕtvych, na školskom dvore bola pivnica a tam ako deti sme ich prekračovali, to si nikde vie uvedomiť. Preto tieto slova, čo som počul, to ma veľmi tešili, lebo ja som prežil a videl som, ako to vyzeralo. Bo jeden starý Nemec, Ujko, plintu z nemu čistili ako deti. S takými granátkami nepúšťali takú dlhú plintu a chudák plakal a vraj ukazoval. Dvoje deti má takých, ako neboli my. Ach, pravi, Hitler kaput. On za to mal, starý človek bol. No ani do Mahávam nedošiel. Kto k sebe robí? Niekto z mladých povie, že či chce dneska ísť tam, kde nech ide, nech sa prihlási za Ukrajinu. Pozrite sa, počul som všeličo, aj akí sú Ukrajinci. Sú aj takí, čo idú na nákupy večer, na autách veľkých, to má dokumentované, to sú Ukrajinci. A chudáci ostali tam, ktorí, a naozaj mali tam biedu, prepáčením. Darmo bude na to rozprávať. A hovoria o, myslíte si, že začať vojnu, zničuje ľudí na Ukrajine, to nebolo. To nech si nikto nemyslí, to dať, začať vojnu dneska. A Rusi si moc uvedomia, že to nie je len tak. Vedia dobre, že tento pak, ten bude. Ale prečo tam išli? Však to nie je súčasť štátov, aj týchto, čo si dali, zmluvu podpísali. Preci, žiadne na to. Podrite sa, zo Slovenska urobili stranicu, veď tu nás sa cvičia cudzí vojaci. No to je rozumie voľačo, čo sa to robí. Ďakujem pánovi. Pamätník, žiaľ Bohu, tá mladá generácia ešte nevie, čo je vojna. A v podstate to je tá tragédia, tí sú tak nažnavení, tí naši progresívci, že
ty by najradšej už išli aj bojovať, keby mohli, ale oni vedia, že vojna není počítačová hra, ale je to realita, ktorá je veľmi krutá. A táto stará generácia to ešte vie a my starí ľudia, čo sme tu žiaľ Bohu väčšina, si uvedomujeme tie hrôzy, ktoré môžu zachvátiť, možno, že nie na starých už, ale tých mladých určite. A práve oni by to mali byť prví, ktorí by mali protestovať a brániť sa tomu, aby vznikla tá situácia, že Slovensko bude jadrovou strednicou. Lebo Západ tu naťahá tie zbrane. Za každú cenu. Oni tu naťahajú z Holandska, z Francúzska, z Nemecka, aby sme sa stali tou strednicou. Oni vedia, čo robia. A tak sa s tým počíta. Trojmorie, to je pripravené bojisko. A my, keď sa ľudia nezbúrime tomu v tých vládach, ktorí sú uplatení naši politici, tak tomu dojde. Ďakujem. My sme tu doma! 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 A viete, prečo sú Slovania zvyši? Lebo Slovania sú jedni z najmúdrejších národov. A oni sa potrebujú zbaviť múdrych ľudí, aby nás mohli ovládať. Ruky hore, pes hore, Slovensko si nedáme. Slovensko si nedáme, Slovensko si nedáme. Slovensko si nedáme, Slovensko si nedáme, Slovensko si nedáme. A tí, čo chcú vojnu, politici, úradníci, tak nech tam idú, a z nich nič nezbí. Viete o tom, že oni do vojny nepôjdu. Ani žiadni ľudia, čo sú v štátnej správe, žiadny politik, len my, obyčajní ľudia, v ktorých oni žijú, z našich peniazí žijú, a ešte nám tu diktujú, čo máme robiť, a žiadni nás do bratov na žiadnej vojny. Nikdy viac, vojny, nikdy viac. My chceme mier! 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 Priatelia! Priatelia, teraz by sme urobili ten pochod, tam by sme mali dať najavo ten krik, ktorý tu robíme teraz na námestí, aby to videli, alebo počuli, alebo sa aspoň dopočuli aj tí ostatní obyvateľi, alebo určite nie všetci vedeli, že takéto zhromaždenie tu je. Čiže teraz každý z vás je určitým spôsobom nejakým osvetárom týchto informácií. Čiže keď sa znovu budeme musieť zmobilizovať na takéto stretnutia, tak hovorte o tom ľuďom, komunikujte o tom, o tej vojne, o všetkom, čo sa deje teraz. Je tragédia, že naše úrady symbolizuje ten váš úrad a tá modro-žltá svetlo. Je to hanba, že máme takých politikov, nie na tých dneských úradoch. Hanba! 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 Tam by malo svietiť trikolóra, nie modro-žltá. A čo to je? Ja tak nemôžem, ale prečo? Áno, práve tak. Prepáčte, to nie je úrad, ja som myslím, že to je úrad. Ale to nevadí, to je jedno, ale je to nejaká štátna správa, ktorú riadí štát a ten štát a tí úradníci sú úplne domilení, čo sa deje. Takže ja vás poprosím, teraz by sme urobili ten sprievod. Tie transparenty, vlajky popredu, aby mohli ísť a prejdeme tuto tým. Tak poďte za nami, dobre? Ano. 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 Ano.
Ale imu na koniec śpiewamy, wikni to! Wikni to! Thank you.
tam pójdę w komu to nie pomoże, to nic nie ma. Ja wiem, że Yeah.
Jednu sprawa, drugą sprawa. No, nas było też, ale nie było to po ludzi, ono. Ale to zbiera pomaliczki. Ale ja często chodím, a i či korona bola, či nie, on často chodí. My chceme mier! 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 Thank you.
Nás trochu zohrajú nejakou veselou pesničkou. Jojem tam si zábavu s tým harmonikár. Príďte sa im mikrofóny, my si zohriali trochu nohy po dupene, aby sme nezmrzli a dáme si hudbu, hymnu a potom to ukončíme. Takže poďte ďalej, bližšie. Nie nás hreje ľudské teplo a ochota niečo zmeniť. Dubka dobro.
nie chodź, nie daj do nas, lebo chodzisz, a. Do nas kraczasz, darmo syczy zmyczki, wodziczkę spaczasz. Darmo syczy zmyczki, wodziczkę zmaczasz. Krása nádhera, poprosíme o ďalšie a také známejšie, aby sme sa pridali, pani Majsty. Ak sa tak bude vedieť pridať, skúsim. No, ak môžeme, poďme. Mamičky, pekné ich synov máte. Slovenské mamičky, pekné ich synov máte. Vychovali ste ich, na vojnu ich dáte. Vychovali ste ich, na vojnu ich dáte. Vychovali ste ich, ako to vtáčatko. Vychovali ste ich, ako to vtáčatko. Za nimi zaplače nie jedno dievčatko. Za nimi zaplače nie jedno dievčatko. Jedno dievčatko kľúčky zalámuje. Nie jedno dievčatko kľúčky zalámuje. Škoda, ako preškoda, na tej vojne bude. Škoda, ako preškoda, na tej vojne bude. Škoda, ako preškoda, tej krvi červenej. Škoda, ako preškoda, tej krvi červenej. Ktorá sa vyveje na lúčke zelenej. Ktorá sa vyveje na lúčke zelenej. Na lúčke zelenej v zelenom hajíčku. Na lúčke zelenej v zelenom hajíčku. Škoda, ako preškoda, švarnišu hajíčku. Ako preškoda, švarnišu hajíčku. Nádhera, nádhera, krása. A veľká vďaka majstrom. Ďakujeme, výborný program, to sa nám ani nesnívalo, že takíto skvelí muzikanti nám urobia dobrú náladu. Čiže nič lepšie sa nám nemohlo prihodiť a dúfam, že tí muzikanti budú nám verní všetkým, lebo čo dokáže naša hudba slovenská, ktorú máme radi, dokáže oživiť dušu a my to všetci potrebujeme v tejto krutej dobe, ktorá nás možno čaká. Takže teraz zahrajú hymnu. Takže teraz viete čo, na ukončenie toho protestu, tak to ukončujeme všade hymnou. Ale ja vás kľudne vyzvem, ak máte ešte kusy popočúvať, aby boli ochotní títo muzikanti niečo zahrať, aby ste išli domov tak pozitívne naladení. Takže teraz nám muzikanti zahrajú hudbu a všetci sa pridáme do mohutného spolu. Takže skúsime, hej? No hymnu. Ja pridúme!
Dáme si asi vyrovnat hudacek hnědot hodný můj kraj. Alebo na Králové hory, alebo vidve. Takže ideme na to, vážení. A treba se pohybat, aby vám nebylo chladno. Dobre, solo. Ajdeme. Na Kráľovej hori stojí strom zelený. Na Kráľovej hori stojí strom zelený. Krk má naklonení, krk má naklonení, krk má naklonení do slovenskej zemi. Krk má naklonení, krk má naklonení, krk má naklonení do slovenskej zemi. Te moje matere, mažte, odpište, te moje matere. Odpášte, odpište, te moje matere. Že mi svadba stojí, že mi svadba stojí, že mi svadba stojí na Kráľovej hori. Že mi svadba stojí, že mi svadba stojí, že mi svadba stojí na Kráľovej hori.
naście opiskę moim kamaratom. Odpaść opiskę moim kamaratom. Że już jak nie pójdziem, że już jak nie pójdziem, że już jak nie pójdziem, machłaj za dzieciatom. Że już jak nie pójdziem, że już jak nie pójdziem, że już jak nie pójdziem, machłaj za dzieciatom. Czefek, dziękuję. Każdy lepszy, jak już jesteście tu, już ich odeszło, tak na znak toho, że będziemy drżać słowie spolu, każdy dyscyplinarny obiad swoje blisko, przy którym stoicie. Nawzajem, jeden drugiego, aby klaska, bratska a súdržnosť medzi nami bola nielen tu, ale zároveň v Bratislave, tretí a tretí, kde tento boj vyhráme. Ďakujeme! Ďakujeme za účasť, vy ste najnervnejší, najodhodlanejší, ste mi nedali do konca, ďakujem. A keď bude treba, stretneme sa znovu, verím tomu.